told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that. O tom, že dedo pôjde zajtra na operáciu, vyrežú mu oko a bude ako pirát? Srdiečko, nič mu nevyrežú. To je úplne bežná operácia. No, úplne maličký zákrok. Iba mu tie očka opravia, vieš? Najskôr jedno, potom druhé. Lenže on sa toho bojí, čo ak umrie? Neumrie. Práve, že teraz bude lepšie vidieť a bude s ním väčšia sranda, vieš? A vy ste prečo cez deň v posteli? Tiež ste chorí, tiež vás budú na niečo operovať? Ale nie, nie, srdiečko. My sme si čítali. Bez pyžámka? Pyžámka sú v práčke. Ale keď sa tak o deda bojíš, tak by si mu mohla vyrobiť napríklad talizman pre šťastie, čo? Super nápad, a už viem aký. Čaute! Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.